Bože, ty si taký debil, ty si taký úplný debil. Tomino si povedal, že 4 mesiace nevydá video. Že 4 mesiace vás nechá čakať. Tak tu jedno máte. MCC Part 3. Nech sa páči. Takže naposledy sme skončili pri videjku, kde som reagoval na svoje mini štúdio. Predtým som reagoval na to, čo budem natáčať. To už mi dalo dosť zabrať predtým, aby som sa neroztiekol od hanby. A dneska tu máme, dámy a páni, skvost celej mojej YouTube kariéry. Skvost všetkých YouTube videí, ktoré som kedy natočil. A nie je to nič iné ako chili pizza ochutnávka. Vôbec. Toto nechcem to pozerať. Neviem, prečo to robím, prečo sa takto ničím, ale čo by som pre vás neurobil. Tretí part. Páči sa vám to tak? Ja sa pokúsim nejako sa skúsiť nehejtiť toto videjko. A to bude 5 minút a 26 sekúnd bolesti a utrpenia. A toto video neviem, aké bude dlhé, pretože že vôbec sa mi do toho nechce. Nebudem to ďalej zdržiavať a môžeme ísť na to. Chlopci, chceli ste video Dobre, tak dáme si... ochutnávať? Pozor! Full HD video. Ja už som vtedy vedel natáčať vo Full HD. Frajer som, nie? Chlopci, chceli ste video z ochutnávania, máte ho mať. Takže čau ľudia, moje meno je Manky, vás vítam v ďalšom videu. Tentokrát to Ale tá istá vrzgajúca stolička, irituje ma to do slúchadla už teraz. nebude hociaký video, tentokrát to bude z ochutnávania pizze. Je to dosť štiplavá. Why are we still here? Just to suffer? To vrhnú. Tak som späť. Bože, ty si taký debil, ty si taký úplný debil. Na čo natáčaš takéto veci? Nechápem sám seba, prečo som toto vôbec natočil, akú som mal potrebu. Nemal som asi nápady, tak som si povedal, že toto bude skvelý nápad. Zoženiem prvú pizzu, ktorá mi príde pod ruku, natočím akože je štiplavá, ale k tomu sa dostaneme. Čože? Mám tu pizzu už rovno pripravenú, vyzerá si takto. Ja viem, nevyzerá štiplavo, ale Chcem to vidieť, jak vyzerá. Ukáž mi to. Ukáž mi to. rovno pripravenú, vyzerá si takto. Nevyjadrujem sa a poďme radšej ďalej. Ja viem, nevyzerá štiplavo, ale Ani nebola. Nebola. tu mám ešte také papričky, vyzerá takto. Papričky. A je dosť ako... Proste nevyzerá štiplavo, ale je. Tak poďme sa na to vrhnúť. Ale cením, že si aspoň spravil lepšie kameru. Nebolo to bohvie čo, vidíte sami, že to je úplný otras, ale aspoň tuto na krajoch už vidno iba túto vec a nie ako v tom minulom videu, kde bolo vidno všetko, čo som mal spoza tejto skrine. Teraz rozmýšľam, že či robí ASMR alebo robí nejaké videjko ohľadom ochutnávania. Už začína. Dáme si druhú. Toto... Nie. Škripe. Musíte uznať, že už vtedy som bol veľmi dobrý herec.
Tej som vedel tak dobre zahrať takúto situáciu, že to není... To je neskutočné toto. This is the first Oscar and sixth nomination for Leonardo DiCaprio. Cením. Ďalšia časť, ja ju zem celú, pán Framia. Veľmi mám. Kto som to vymyslel? Nezáleží, či máte suchý, dráždivý alebo vlhký produktívny kašel. Vymyslel si asi najtrápnejšie video z celého toho kanála. To proste, ja sa hneď po videu pozriem, akože hneď po tomto videu sa pozriem, že koľko to má vôbec zhliadnutí, lebo toto, nie. Koci som späť. Dojem to ešte. Bol si preč 3 sekundy. 3 sekundy. No, už som späť. No, štipávaj tu jak. Chutné to jak. Štiplav jak. Pálí to jak. Ja. Ja takto ešte, hej. Takto trošku. Otočím svetlo. Takto, hej. Neviem, štipávaj. Mne to Čo už nám drbe? Prepašte za výraz. Fakt nám už drbe v tej krajine? Vôbec nebola, budem to tu hovoriť, vôbec nebola, proste priznám sa, nebola. Hej, proste ja som bol taký malý skemer a neviem, prečo som to urobil. zapol. Au. Štipe. Pálí. Cítim sa maximálne maximálne trápne z toho, čo vzniklo z tejto izby, pretože toto video sa natáčalo až tam vzadu, tam až vzadu. Možno vám to ukážem, ale som rád, že v tom prostredí nie som už. Akože, že už nemám kameru tak, jak vtedy. Nie je až taká pálivá. Je dosť pálivá, ale dá sa to zniesť. Tak si pálivujem, tým pochem. Mám rád pálivé veci. To bylo asi všetko na dnes. Toto videjko vychádza z toho dôvodu, že nemal som čo natočiť. Aspoň sa priznal. Na čo to točím? On sa sám priznal. Počkajte chvíľku, hej, hneď sa vrátim. Chlapci, Toto bolo čo za strih? Toto je genius. už som späť. Ja som si vypal mlieko na zdraví. Mlieko je život. Píte mlieko. Mlieko je život. Píte mlieko. Mlieko je život. Život. Toto videjko iba také krátšie, hej. Mohol by som z tohto urobiť sériu a bude sa volať ochutnávky. To som vymyslel teraz. Tak. Dajte 10 lajkov. A ináč, prečo, ešte keď sa pýtate, prečo je to takéto slabšie, hej, tak je to z toho dôvodu, že idem od začiatku. Je to prvé video
A nechcem toho, proste, nechcem na začiatok hneď tak z hurta ísť. Ja neviem, najštipavejšiu papričku na svete. Aj to bude. A viete čo? Ja vám to splním. Kúpim najštipavejšiu papričku na svete a ja to spravím. Spravím ochutnávku číslo 2. Najštiplavejšia paprička na svete. Daj odber 15 lajkov a ja to spravím. Dúfam. Dajte 10 lajkov. Majte pekný deň a ľúčim sa s vami. Ochutnávač. Čus. Mne sa páči, ako má zadrbané tie ústa. Mne sa to páči, ako má zadrbané tie ústa. Prečo? No dobre, nepýtam sa. No ukáž sa, že koľko vlastne máš zhliadnutí. 721. Toto video má 721 pozretí. Na druhom mieste najdementnejšia challenge. A vlastne ochutnávka 2 bola, takže najštiplavejšia bude 3. Ajajaj. 15 lajkov. Máš odber. Daj 15 lajkov a bude najštiplavejšia paprička. To kedy, tak to neviem, ale bude. Dávam slovo. Teraz sa chcem hlavne pozrieť, koľko lajkov má toto video. Toto už stopni, to už ani vidieť nechcem. 28. Vy ste to dali? Vy ste tých 10 dali? No neverím. No dobre, stiahovať to videjko určite nebudem. Tak. Toto by bolo na dnes všetko s týmto ochutnávačom Tominom a vidíme sa pri ďalšom MCC videjku, ktoré vidieť neviem kedy. 4-mesačná pauza, tak si dám ďalšie 4, nie? Dúfam sa vám toto videjko páčilo, bo natáčam to už solidných 14 minút, tak dúfam, že sa vám páčilo. Choďte like, choďte odber a vidíme sa pri ďalšom MCC videjku. Zatiaľ sa majte.